Stalo sa vám niekedy, že ste chceli len tak sami alebo s niekým vybehnúť von, no chýbal vám zaujímavý cieľ, ktorý by ste chceli zdolať? Túžili ste objavovať svet vôkol seba, no v mapách na vás nečíhalo žiadne dobrodružstvo? Mne sa to v priebehu posledných rokov stávalo pomerne často. A preto sme sa jedného dňa rozhodli spojiť naše sily a vyvinúť aplikáciu HobsOne. Jednoducho preto, aby vonku už viac nebola nuda. Čo je to vlastne HobsOne? Aplikácia HobsOne gamifikuje cestovanie. Prostredníctvom systému odmeňovania motivuje používateľov k objavovaniu zaujímavých miest. Ako HobsOne funguje? Používateľ si po stiahnutí a registrácii na mape zvolí cieľ. Po jeho úspešnom zdolaní ho aplikácia odmení príslušným počtom bodov. Po nazbieraní dostatočného počtu bodov následne používateľ získa bonusy alebo zľavy u našich partnerov. Zahlasujte za HobsOne, aby vonku nebola nuda.